Brr, si hrať z takého psychopata. Ďakujem. No, tak už si mi to vlastne povedal. Z takého všeobecného hľadiska, akože z každej strany, to bude asi od Billie Eilish No Time to Die. S Qashqaiom som veľmi spokojný. Je to podľa mňa veľmi dobré auto na mesto, teda do mesta. Ja nebyť tohto auta, tak by som veľmi veľa vecí nestíhal. Mal som rybičky. Áno, no. Už by to konečne mohlo výjsť. Cillian Murphy alebo Tom Hardy. Veľmi by som si chcel vyskúšať postavu, ktorá je dramatická. Cezara! Ježišmária, Cezara. Ja som dokonca na škole hrával Caligulu. Keď som mal pocit, že nám vyšla nejaká repríza na škole. Ja som znamenie rak. Jasné. Veď však vlastne bez fanúšikov by to niekedy úplne nemalo zmysel. Bez tej spätnej väzby a tak. Čiže určite hej. Áno, snažím sa chodiť do fitka pravidelne a v poslednej dobe chodievam dosť veľa na volejbal. To ma strašne baví.